Nová električková trať pri Slovenskom národnom divadle v Bratislave dostáva reálne kontúry. Mesto má novú štúdiu realizovateľnosti. Ministerstvo kultúry je ochotné výstavbu schváliť. Divadlo však trvá na svojom, električkovú trať vo svojom okolí nechce. Nová štúdia k trati Pribinova-Košická ukazuje, že električka by nemala narúšať prevádzku Slovenského národného divadla. Odborníci na základe svojich zistení odporúčajú napríklad nižšiu rýchlosť jazdy. Mnoho vecí sa vylepšilo, polomery oblúkov a sa určovala aj rýchlosť električky ako taký jeden zo zásadných parametrov. Sú spracované výsledky pre všetky chránené priestory. Vo väčšine z nich sú tie hodnoty nižšie ako sú nejaké limitné hodnoty. Problematickým bol modrý salón v Národnom divadle, ktorý nebol pôvodne určený na umeleckú produkciu. Tu by pomohla lepšia zvuková izolácia. Vibrácia alebo hluk práve z prevádzky električky nebudú ovplyvňovať kvalitu divadelných sál. A to je to, čo sme chceli. Ministerstvo kultúry výstavbu trate schvaľuje. Rezort kultúry nemá dôvod robiť prekážky pre rozvoj infraštruktúry v hlavnom meste. Jednoznačne však trváme na tom, aby boli splnené všetky podmienky odporúčané odborníkmi v rámci štúdie realizovateľnosti. Žiadny negatívny dopad na činnosť Slovenského národného divadla nie je pre nás akceptovateľný. Divadlo nesúhlasí. Obáva sa, čo bude napríklad s ich podzemnými garážami. Trasovanie električkovej trate pred novou budovou SND bude mať zásadný dopad na jej inžinierske siete a technológie, ktoré sa nachádzajú práve v priestoroch podzemnej garáže. Autor štúdie má riešenie. Je tam možnosť tej garáže nejakým spôsobom nahradiť. Buď sa nejaká časť garáží zasype a urobí sa tam vlastne nejaká dráha ako kontinuálna pojazdová, alebo tie garáže ostanú. Na výstavbu električkovej trate Pribinova-Košická stačí mestu súhlas Ministerstva kultúry. Chcú však vyhovieť aj divadlu. Pokračujú preto v rokovaniach. Trať by sa mohla začať stavať v rokoch 2027 až 2029. Andrá Škutová, RTVS.